On nám sa Géza Tokár. Ako to odznelo a v maďarskej komunite je všeobecne známe, ale čo sa týka slovenskej komunity, tam tie veci také známe nie sú. Pôsobím ako hovorca okrúhleho stola Maďarov na Slovensku. Táto organizácia je v podstate neformálna, zaujímavá organizácia. Táto organizácia združuje maďarské občianske združenia a táto organizácia, v podstate cieľom tejto tlačovej konferencie je nahlásiť, že táto organizácia zorganizuje 30. apríla protest na podporu Hedvigy Malinovej. V podstate na tej proteste žiadame, aby jej štátne orgány zaručili skutočnú spravodlivosť. My sme veľmi hlboko znepokojení tou situáciou, ktorá panuje v slovenskej justícii a v orgánoch činných v trestnom konaní. V súčasných podmienkách sa z každého slušného občana či občianky môže stať nová Hedviga. Ten prípad vlastne už vyše 7 rokov traumatizuje túto spoločnosť. Vyvoláva pochybnosti o tom, či žijeme v právnom štáte, či sa môžeme v prípade problémov spoliehať na nestrannosť, odbornosť a spravodlivosť štátnych orgánov. Tie udalosti, ktoré sa udiali 25. augusta v Nitre v súvislosti s napadnutím študentky, zostali pred verejnosťou zahalené tajomstvom. A čo sa týka autorít, tak autority jednoducho neprejavili skutočný záujem na vyšetrení udalosti. Vieme toľko, že polícia stíhanie útoku 11. septembra toho istého roku zastavila s tým zdôvodnením, že Hedviga si útok vymyslela. A následne bola aj obvinená z krivej výpovede. Zhromaždenie dôkazov trvalo dlhé roky. Prokuratúra zbytočne naťahovala čas a tie orgány neprofesionálne a v podstate zlomyselne šikanovali občianku Slovenskej republiky. Novú vlnu rozhorčenia slušných ľudí vyvolali udalosti posledného mesiaca. Veľmi dobre vieme, že Hedvigu Malinovú obžalujú z krivej výpovede. Natoľko sa samotný útok podľa polície nestal, respektíve nestal v takej podobe, ako to Hedviga opísala. Nikdy neboli vyšetraní prípadné národnostné motívy útoku, ktoré boli podľa pôvodného popisu hlavným motívom činu. Maďarská menšina dlhuje Hedvige Malinovej Žákovej. Dlhuje, lebo jej dlhé roky verejne organizovane neprejavila podporu v ťažkých časoch, keď sa jej meno stalo terčom útokov zo strany oficiálnych predstaviteľov slovenskej vlády, keď sa o nej šírili zlomyselné a zavádzajúce správy a klebety. Vyšetreniu prípadu sme nechali na políciu a prokuratúru a bohužiaľ s údivom a nepochopením a zároveň s rastúcim hnevom sme sledovali konanie príslušných orgánov. Na naše šťastie Hedvigu Malinovú dlhé roky chránili a bránili tí ľudia, ktorým záleží na pravde. Okrúhly stôl Maďarov na Slovensku pripravia túto demonštráciu s cieľom, aby sme spoločne symbolicky podporili Hedvigu Malinovú Žákovú. Nechceme jej škodiť a chceme, aby nás mohla táto akcia zjednotiť bez ohľadu na politickú orientáciu, či ideológiu, či národnosti. Chceme, aby Hedviga cítila našu podporu. Podporu reformovanej kresťanskej cirkvi, podporu najväčších občianskych organizácií, ako napríklad Čvadok, ako Zväz maďarských rodičov na Slovensku, podporu politických strán, podporu individuálnych aktivistov, podporu jednoduchých ľudí. V rámci našej akcie dôrazne oslovujeme mládežnícke organizácie, tie maďarské mládežnícke organizácie, ktoré pôsobia na Slovensku a zjednotia študentov, ako napríklad študentskú sieť a členské organizácie HÖK, čiže Organizáciu maďarských študentov na Komárňanskej univerzite alebo Ponte Čivenovu a samozrejme na slovenský občiansky sektor. Lebo kauza Hedvigy Malinovej je o budúcnosti nášho štátu. Je zaujímavé každého, aby sme nemlčali, aby sme prejavili nespokojnosť tým, ako sa správajú polícia a prokuratúra a naši najvyšší predstavitelia. I osud nás jednotí bez ohľadu na národnosť a chceme organizovať naozaj takú udalosť, ktorá nás spája. Chceme sa zároveň poďakovať za pomoc tým, ktorí sa v ťažkých časoch zastali mladej ženy, svojím nekompromisným konaním hľadali spravodlivosť. Ja si myslím, že je v našom spoločnom záujme, aby sme zvýšili mieru občianskej participácie v spoločnosti, veci verejných,
aby sme nezostali ticho. Chceme, aby polícia a justícia pomáhali slušným ľuďom a chceme spravodlivosť pre všetkých. Prípad Hedvigy Malinovej Žákovej je symbolický tým, že stýka ženy, ktorá sa ocitla v nesprávnom čase na nesprávnom mieste. V roku 2008 polícia bezdôvodne zmlátila fanúšikov futbalového klubu DAS Dunajská Streda. Ale táto kauza nespôsobila rozruch preto, lebo v očiach väčšiny jednoducho išlo o chuligánov. Policajné zložky bezdôvodne a nezákonne zasahovali v Moldave nad Bodvou voči miestnej rómskej komunite. Ale táto kauza takisto nevyvolala silné protesty, lebo v očiach verejnosti išlo o Rómov, o neprispôsobivých občanov. Čo sa týka novinárky Jana Teleky, tak tá novinárka už 10 rokov chodí po súdoch kvôli jednej uverejnenej básničke. Čo sa týka hostí baru Mariachi, tak oni mali šťastie v tom, že o útoku extrémistov pri podniku aspoň vznikla nejaká videonahrávka, čiže majú konkrétne dôkazy autority. Ale títo ľudia sa však musia čeliť podozreniu, že v skutočnosti to boli oni, ktorí vyvolávali konflikt. Tí študenti, na ktorých strieľali policajti, jazdili na nesprávnom aute. Dnes bola na rade Hedviga. A zajtra môžete byť vy. A práve preto si myslím, že ani v tomto prípade, ani v iných prípadoch nesmieme mlčať. Toto som vám chcel oznámiť. Nech sa páči, priestor pre naše otázky. Prečo ste si vybrali ten termín? Čo sa týka 30. apríla, tak práve ten istý deň v Bratislave sa koná jedna spoločenská udalosť z dôvodu 10. výročia vstupu Slovenska do Európskej únie, gala večer pred Slovenským národným divadlom. Tento protest sa bude konať pred Župným námestím a potom následne po tomto proteste jednoducho prejdeme na Hviezdoslovo námestie a budeme verejne vysloviť náš nesúhlas so štátnou politikou. Ja si myslím, že tento termín je symbolický práve tým, lebo hlásim verejne, že Slovensko je súčasťou Európy. Ale napriek tomu sa platí, že čo sa týka stavu justície, čo sa týka stavu spravodlivosti, tak v podstate sme veľmi ďaleko od Európy. Nech sa páči, ďalšia otázka. Dobrý deň, dobrý doktor. Chcem si spýtať, či pani Žáková vie o tej kauze, či ste to s ňou komunikovali, aká bola jej reakcia, prípadne by sa zúčastnila. Samozrejme, s ňou komunikujeme všetky naše kroky. My v prvom rade, ako som vám povedal, nechceme jej škodiť. Čiže nechcem, aby táto demonštrácia uvolávala také negatívne emócie u obyvateľov. Nechceme práve preto, aby táto akcia vyzerala vyslovene ako nejaký maďarský národnostný protest. Lebo ja si myslím, že bohužiaľ, čo sa týka stavu z tohto štátu, už skutočnosť, že maďarskí obyvateľia tejto krajiny, obyvateľia maďarskej národnosti protestujú za Hedvigu, tak v podstate už vyvoláva nejaké určité negatívne reakcie v okruhu populácie. Čiže práve preto chceme takú akciu, ktorá nás jednotí. Ja si myslím, že to je aj jej ambícia, čiže Hedvigy. Aby jej osoba nestala ďalším zdrojom konfliktov a aby nás mohla zjednotiť. To zatiaľ nevieme, o tomto ešte budeme diskutovať, ale ja si myslím, že predovšetkým chceme jej podporiť. Čiže to znamená, že ak osobne možno aj nepríde, určite nám posiela nejaký odkaz.